Stredná priemyselná škola v Novom meste nad Váhom sa zapojila do projektu Erasmus zameraného na obnoviteľné zdroje energie. Ten mal odštartovať ešte v roku 2020, avšak z dôvodu pandémie koronavírusu museli byť posunuté všetky mobility. Po uvoľnení opatrení však už mohla skupina učiteľov z tunajšej priemyslovky vycestovať do Turecka a následne na pôde školy privítali študentov zo štyroch krajín. Sme zorganizovali my ako prvý stretnutie u nás. Takže vítame medzi nami študentov z Vielunu, z Polska. Takisto vítame medzi nami študentov zo Španielska, z juhu Španielska, v okolí Grenady a z Talianska takisto z juhu, z Kalabrie. No a ešte sú tu aj Turci z Istanbulu. Počas pobytu zahraničných študentov na priemyselnej škole bolo hlavným cieľom naučiť sa čo najviac o solárnej energii. Všeobecne teda o zdrojoch energií alternatívnych. Takže tento týždeň nás čaká, dúfam, že zaujímavý týždeň, ktorý bude vyučovací, ale aj zameraný na rôzne hry a samozrejme aj na skladanie rôznych modelov, ktoré využívajú solárnu energiu. Ďalšie stretnutie študentov v rámci projektu Erasmus Plus bude prebiehať v Poľsku a hlavnou témou v rámci obnoviteľných zdrojov bude veterná energia. David Svitač, Televízia Pohoda.